Nikdy som neverila na duchov, príšery, ani paranormálne javy. Vždy som si myslela, že ľudia si podobné príbehy vymýšľajú, aby si spríjemnili nudné večery, alebo aby si ospravedlnili zvláštne zvuky v starých domoch. Bola som racionálny človek, ale to, čo sa mi stalo minulý týždeň, ma prinútilo spochybniť všetko, čomu som doteraz verila. Bývam sama v malom byte na okraji mesta. Staršia budova s úzkymi chodbami, ktoré vždy voňali mierne zatuchnuto, ako keby v nich bol navždy uväznený pach minulosti. Moji susedia boli prevažne starší ľudia, tichí a nenápadní. Nočné ulice za oknom bývali prázdne, osvetlené len slabým žltým svetlom pouličných lámp. V ten večer som šla spať neskoro. Celý deň som bola unavená a nemohla som sa dočkať, kedy si konečne ľahnem. Ležela som v posteli, prikrytá až po bratu, keď sa to stalo. Tiché klopanie na dvere. Nebolo hlasné, skôr tak jemné, pravidelné, takmer opatrné. Otočila som sa nabok a zahľadila sa na dvere spálne. Moje srdce začalo byť rýchlejšie. Pozrela som na mobil, boli 2 hodiny, 37 minút ráno. Kto by mohol klopať tak neskoro v noci? Možno niekto zablúdil, pomyslela som si. Alebo sa niektorý zo starých susedov pomýlil. Prešla som cez tmavý byt a zastala pri dverách. Cítila som zvláštny nepokoj, ale potlačila som ho. Nahla som sa ako kukátku. Na chodbe nikto nebol. Odomkla som a otvorila dvere. Chodba bola prázdna, osvetlená len blikajúcou neónovou žiarivkou. Haló! Ozvala som sa ticho, no odpoveď neprišla. Zavrela som dvere, otočila kľúčom v zámke a vrátila sa do postele. Celý čas som sa snažila presvedčiť samu seba, že sa mi to iba zdalo. Ale presne o 3:00 sa zaklopanie ozvalo znova. Tentoraz hlasnejšie. Stiahlo mi žalúdok. Priložila som ruku na ústa, aby som zadržala dých. Nechcela som, aby ktokoľvek alebo čokoľvek vedelo, že som hore. Znovu som sa priblížila k dverám, tentoraz ešte väčšou opatrnosťou. Moje bosé nohy chladila podlaha. Pozerala som cez kukátko. Chodba bola stále prázdna. No keď som sa otočila späť do bytu, na malý moment som mala pocit, že niekto stojí hneď za mnou. Taký ten pocit, keď cítite cudzí pohľad priamo na zátylku. Rýchlo som sa otočila. Nikto tam nebol. Ale v tej chvíli som si všimla niečo zvláštne. Svetlo v kúpeľni blikalo. Som si istá, že keď som šla spať, bolo zhasnuté. Vystrašene som sa vrátila do spálne a zamkla dvere. Celú noc som už nespala. Na druhý deň som sa snažila zabudnúť na to, čo sa stalo. Možno to boli len staré trúbky v budove alebo nejaký žartík od tínedžerov z vedľajšieho vchodu. No keď sa zotmelo, začal sa ma zmocňovať nepríjemný pocit. Presne o 3:00 ráno sa klopanie ozvalo znova. Tentoraz už nie tiché, nie opatrné, ale silné, hlasné a nepríjemné, naliehavé klopanie. Vytrhlo ma to zo spánku. Tentoraz som sa neodvážila ani vstať z postele, ale potom sa ozvalo znova. No nie z dverí, znútra bytu. Srdce mi vyskočilo z hrude. Pomalým, takmer nepočuteľným pohybom som sa otočila. Klopanie prichádzalo z kúpeľne. Dvere kúpeľne boli pootvorené. Medzi tmavými štrbinami dverí som videla len tmu. A potom niečo vyšlo von. Nebol to človek, nebol to tieň. Nebolo to nič, čo by malo patriť do nášho sveta. Nevidela som to jasne, ale cítila som to. Cítila som chlad, ktorý sa ku mne približoval. Cítila som váhu prázdnoty, ktorá sa mi zakusovala do kostí. A potom som začula šepot. Už som tu. Zavrela som oči a modlila sa, aby to zmizlo. A ráno, keď som ich otvorila, bolo všetko tak, ako predtým. Dvere kúpeľne boli zatvorené, svetlo neblikalo, ale niečo bolo iné. Na mojom nočnom stolíku bol otlačok mojej ruky. Odvtedy už nepočujem klopanie. Teraz počujem dýchanie.
každú noc. Čoraz bližšie. A včera som cítila studený dotyk na svojom pleci. Dnes noci sa bojím zaspať. Bojím sa, že keď sa zobudím, už nebudem sama.